Kubo, s týmem si relativně krátce, tak jak se zatím rozkoukáváš, jak se v týmu cítíš? Cítim sa výborne, je to, dá sa povedať vlastne, ako keby som bol doma, lebo rozumiem všetkému, čo sa rozpráva, je to čeština, slovenčina, takže je to skoro to isté, takže o to je to tu ľahšie sa začleniť do toho týmu, takže zatiaľ je to všetko v poriadku. Máme za sebou reprezentační přestávku. Na čem jste pracovali v tréninku a jak si ji třeba strávil ty osobně? Tak dá sa povedať, že ten prvý týždeň vlastne sme sa snažili udržiavať v nejakom tom intenzívnom tréningu, že sme mali nejaké malé hry, veľké hry. Potom vlastne sme mali 3 dní voľno, išiel som domov na Slovensko za rodinou a vlastne tento týždeň sa už pomaličky pripravujeme na Zlín. Máš za sebou první minuty v našem dresu, nastoupil si proti Spartě, taky v poháru a naposledy proti Hradci. Tak jak se zatím cítíš na hřišti se svými novými spoluhráči? Cítim sa dobre, učím sa, ako vlastne všetci fungujú na tom ihrisku, snažím sa zlepšovať, napredovať a verím, že to bude dobrá spolupráca a že budeme získavať každý zápas body. V sobotu nás čeká utkání se Zlínem, hrajeme venku. Co od toho zápasu očekáváte, na co se chystáte? Tak ja osobne si myslím, že to bude fyzicky náročný zápas, že bude veľa duelov vzdušných, takže verím tomu, že ich zvládneme a že sme sa dobre pripravili na tento zápas. Na zápas se chystá fanouškovský výjezd. Co bys vzkázal fanouškům? Aby prišli v čo najväčšom počte, aby nás podporili a verím tomu, že odvezeme 3 body domov.